Niekoho mesačná splátka za auto či byt a pre iného príjem na celý mesiac. Hovoríme o kuse fialového papiera 500-eurovej bankovke. Možno ste ju ešte ani nedržali v ruke a už sa uvažuje o jej stiahnutí z obehu. Na čo je vlastne dobrá? Vraj slúži len kriminálnikom a skorumpovaným ľuďom. Bežnému smrteľníkovi tieto peniaze veľa nepovedia. Práve vidím prvýkrát, ale celkom sa mi páči. Ja som učiteľ, žena je učiteľka, takže my sa váľame v 500 rukách bežne. Myslím si, že je moja najlepšia kamarátka. Takzvaným vankúšovým peniazom chcú dať zbohom bankárske elity. How to best? Rozhodne chcem zmeny, ale musia byť koncepčné. Buďte si istí, že sme rozhodnutí znepríjemniť život zločincom. Šepká sa, že pre kriminálnikov 500 eurovka slúži ako tovar. Teroristi či zločinecké skupiny sú vraj ochotné zaplatiť za ňu viac, ako je jej skutočná hodnota. Ak je to pravda, tak by štát takto ich tlačením nepriamo podporoval zločin. Podľa nemeckého denníka Handelsblatt by sa o sťahovaní 500 eurovky malo hovoriť na budúcotýždňovej rade guvernérov Európskej centrálnej banky. No čo si naznačila aj naša Národná banka. Ak to bude aktuálne, tak Národná banka Slovenska podporí racionálny návrh, ktorý zabezpečí vlastne bezproblémové a plynulé ukončenie emisie 500 eurovej bankovky. A výhoda gangsterskej meny? Nezaberie veľa miesta, dá sa ľahko ukryť a môžete s ňou riešiť aj veľké obchody z ručky do ručky. Momentálne je na Slovensku v obehu približne 8,5 milióna takýchto bankoviek. Pre zaujímavosť, v predošlej mene bola bankovkou s najvyššou hodnotou 5000 korunáčka. Aby ste sa priblížili k tejto hodnote, potrebovali ste ich mať v peňaženke 3. O stiahnutí 500 eurovky z obehu zatiaľ ešte nie je definitívne rozhodnuté, no zdá sa, že bežných ľudí by netrápilo, ani keby z obehu zmizla 200 eurová bankovka. Ani neviem, jak vyzerá. No, viem, že je asi žltá, ale často sa s ňou nestretávam. Moc sa mi tá žltá nepáči. Marian Ujházy a Marek Gudiak, Televízia Markíza.